Veľmi trpia na právach ľudia, ktorí sú chorí a ktorí napríklad potrebujú invalidný dôchodok. Sociálna poisťovňa robí aj takú nedobrú praktiku, kde ich už 2 roky vyzývam, aby od toho opustil. Človek je napríklad invalidný, chorý a má nárok podať žiadosť o invalidný dôchodok. Lenže z pobočky sociálnej poisťovne robia to, že až pri posúdení zdravotného stavu mu spíšu tú žiadosť. Pričom zákon hovorí, jedna vec je, máte právo spísať žiadosť a potom nech sa sociálna poisťovňa stará o to, že vám nájde posudkového lekára, ktorý vás posúdi. Lebo už od podania žiadosti jej, tej sociálnej poisťovni, plyne tá lehota. Len toto je taký, dovolím si povedať, nepekný ľudskoprávny trik zo strany zdravotnej poisťovne, že tých ľudí si zavolá a až u lekára sa spisuje tá žiadosť. Tým vlastne tá sociálna poisťovňa si ušetrí tú lehotu, mysliaci, že potom ja tej sociálnej poisťovni nevykážem prieťah. Lenže keďže ja to dlhodobo túto prax kritizujem, varujem ich, upozorňujem, tak toto nemôžete robiť.